Ahojte, čaute, ja sa nachádzam v Bratislave pred tenisovým národným centrom a dnes ma čaká tenisový tréning s Rebekou Šramkovou, ktorá je reprezentantka Slovenska. Myslím si sám o sebe, že tenis mi extra moc nejde, aj keď v ping-pong vôbec nezaostávam, takže tu ide iba veľkosť rakety. V tej tenisovej komunite som naozaj veľmi uznávaným hráčom. Toto môžete vidieť môjho otcina. Toto je moja sesternica. A tak proste ľudia nás tu poznajú. No, ten, kto povie, že sa nepodobáme, tak klame. Aj recepčne hneď zaznamenali, keď som došiel do haly, lebo však ja som tu trénoval dlhé roky. To bolo 2016, keď sa vyhrali Wimbledon. To boli časy, kurva, no toto. A nejdeme na malé pivo najprv? Také malé pivo nedáme? Predtým? Ne? To je Rebeka? Toto? No. Rebeka nás nakoniec čakala vo fitku, kde som sa napojil na jej kondičný tréning. Ten pozostával hlavne z funkčno-silovo-pohybových cvičení, ktoré vlastne majú Rebeku pripraviť na to, aby na kurte podala čo najlepší výkon. No a či na to pripravia mňa, tak to uvidíme. Čo ťa čaká v najbližšej dobe a kedy zhruba? Teraz bude mať také regeneračné obdobie, keďže som zranená. Najbližší turnaj bude 30.10. tu v Bratislave. Ty si slovenská najlepšia tenistka? Momentálne som slovenská trojka, ale tak to sa môže hociakým turnajom zmeniť. Do tých obidva rukami o zem. Tak toto nedám. Najlepšie. Oha, a to cítim toto, že sa mi tak naťahuje. Netrčí mi vajco? Ježiš, mi to von? Teraz nemusí trčať. Trčí, že? Tu musí. Počkaj, takže ideme. Najprv kopem rovno, že? Poskúšte si. Hop. Vám vnímam sa to robí ľahšie, určite. Toto napríklad budem vedieť, si myslím. A? Toto napríklad si myslím, že... Celkom ide. Celkom to bolo dobré. Na tri doby. Raz, dva, tri. Fú, tak ale tak. Ide noha cez. Zdejme nejaký karty v tých otočkách. Hop. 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 Vysoký náskok. Hop. Výborne. A teraz na pravú. Hop. Hop. Hop a vysoký. Hop. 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 Dobre? Dobre. To mi je, tu sa cítim tak inak najpohodlnejšie. Ja si to budem takto hopka za ňu. Takto. No toto mi tak ide. Ale tuto, ty aj meníš nohy, ty tu, tam bežíš, potom tam skočíš, hen tam odpáliš forehand, potom je to odpáliš backhand dvomi rukami, hen tam jednou rukou. Ja tu som nejak strašne zvedavý na ten reál, vieš, že keď si akože budeme, že si zahráme, hej, kvázi. Keď to kúkam napríklad, tak je to, že strašne mi to príde, vieš, že je to rýchlo, tá loptička, že je rýchlo, a že ty si tam, že za sekundu. A zase sa vrátiš do stredu. Prvé časy tréningu ma veľmi zaujalo, že kondičný tréner je naozaj veľmi ščítaný, veľmi múdry chlap, naozaj vedel, čo robí, naozaj to nie je človek, ktorý má nejaké jedno školenie trenerské, je to človek, ktorý naozaj vie, čo je pre Rebeku, alebo čo aj pre mňa je najlepšie. Prvá tréningová časť bola naozaj veľmi užitočná. Ako ja si myslím, že v dnešnej dobe každý, kto vás dokáže trošku zapotiť, tak sa považuje za nejakého trénera. V dnešnej dobe, kto vie nejakým spôsobom vás posadiť na stroj a povedať, že toto rob tak, takto, tak sa považuje za trénera. Čiže ja zastávam pozrieť tenisy na zákon. Ja si súhlasím, že ono takto nejak je, ale veľa ľudí to vedie dobre predať. Je potom aj ten vrchový šport, tí športovci potrebujú, ako naša Rebeka potrebuje veľmi precízne všetko mať nastavené, precízne mať všetko naplánované a všetko je treba vysvetľovať. Lebo dneska už ten šport nie je iba o tom, aby boli výkony, je to o tom. Aby trebalo aj prevenciu, aby to výkon netrval 3 roky, aby trval 10 rokov. Aby kariéra nebolo do 28, ale do 33, 35. Uh-huh. Už je to inak ako u mužov v tenise. Ja si myslím, že keby sme mali celkovo si prejsť ich tréning, ak som to správne pochopil, tak tu sa práve upravujú také tie veci, ktoré dopomáhajú v podstate Rebeke alebo hociakému tenistovi, hociakému športovcovi k tomu, aby podal ten 100% výkon a mal tie rozsahy presne tak dané, aby mu to len mohlo pomôcť. Ale ja som poskarcovaný z úderov. Uh-huh. Takže máte otočnú ruku tu. Uh-huh. Vyťahnete si z klubu, to je ono. Tak musí byť trošku také nepríjemné. Musí to trošku boliť, aha. Také nepríjemné to musí byť trošku. No, ideme čo najviac hore. Veľká tragédia na refresheri, ne? Že vy čavo si zlomil ruku. Je to ťažké, ale ja som tomu otvorený. Super, teraz otočíme dlaň na stenu a teraz lezieme dozadu. Takto to. A ja vás budem púšťať, koľko to dá. Toto pôjde. Dýchajte, dýchajte. Opa. No poďte. To cítim, myslím, že im praskla bradavka inak. A myslím, že som to dal už. Už to pomaličky, akože už sa uvoľňuje. Už to uvoľňuje. Super, no, paroda. Tak, ja si myslím, že sme tréning už väčšie absolvovali. Nie, dobre, je to super, je to úplne super. Dáme si 4 opakovania k tomu, aby ten sval troška zapojil aktivitu. Dole pomaly, hore to troška. Teraz ona zostane a teraz si natiahne. Aha. Takže ona si ten sval kvázi troška precvičí a potom si ho chceme dostať do určitého rozsahu na to,
aby na tom kurte potom mala rozsah na to, aby mohla realizovať tenisové údery. Opakovania. Teraz troška si ruky tak najširšie. A teraz sa chce si teraz sadnúť. No, chcel by som sadnúť, ale... Ježišmaria. Cítite to? No, cítim. A problém je to, že keď si išli hore, tak si to oklamali tým, že si sa vytočil. Tam nevadí, že som spotený, lebo mi tam tými prstami tak... Ja si potom nemiem ruky. Ja chytáš športovcov non-stop, lebo keď nechytáte, tak potom to žijú nejak oklamu. Ja chytám rád tiež spotených ľudí, ani športovcov. No tak, hoci koho. Druhú časť tréningu by som zhodnotil tiež veľmi pozitívne, ale musím si uvedomiť, že nemyslel som si, že to bude až tak ťažké, ako to je. Myslel som si, že to odpalím dobre, neodpalil som to vôbec dobre, takže musím si priznať chybu, že myslel som, že to bude trošku ľahšie. A nie. Povedal tréner, že hráči trénujú hodiny denne len odpalovanie, aby nadobudli ten cit do tej ruky. A vy si teda rozumiete s Rebekou, áno? Ja si myslím, že jo, no, tak ja neviem, to musí ona říct, ale byla to pro mňa taková motivace, pretože som, říkám, dlouho se pohyboval v ženským tenise, takže Rebeka byla takovou motivací zas, novým štartem pro mňa. Celkem se zlepšila jak herne, tak i žebříčkovo. Akorát to zdraví, no, teď dáme dokupy to zranenie její a ja myslím, že pôjde ešte dál nahoru. Keď si teraz namkezala brucho, ty máš aj nejakú stravu, dodržuje stravu alebo takéto niečo? V lete ani moc netreba, lebo my naozaj máme taký výdaj. Ja si môžem dať hocičo, pizzu, zmrzlinu za tým a je to v pohode. Ako by si zhodnotila možno, že môj tréning? Ja si myslím, že to... Dávaj si pozor na to, čo povieš, dobre? Za môj najväčší úspech tohto tréningu by som považoval asi, keď som hral proti Rebeke, že sa mi tam občas podarila taká loptička, že... Som bol prekvapený, lebo naozaj to nie je ľahké. Každý, kto hrá tenis a každý, kto sa len tak učil si zahrať a nie je na to tenisom kurte v nejakom prirodzenom prostredí, tak mi dá zapravdu, že je to naozaj ťažké. Pre teba to je veľmi náročné a každý pohyb bol pre teba veľmi netradičný. Mm-hmm. Máme také špecifické tréningy. Samozrejme, že niektoré tie kvázi spieračské alebo takéto s činkami, to sú samozrejme základné veci, ktoré robí každý, ale... Takéže prekážky, potom ten tenisový pohyb, kde sme imitovali údery, zmeny smerov. To je úplne pre teba podľa mňa španielská dedina, jak sa hovorí. Povedz mi, ako sa ty dostala k tenisu. Ja nevidím na jedno oko. Fakt? Takže... Na ktoré nevidíš? Na toto. Fakt? Takže ja keď dostanem zľava hak, tak... Čo vidíš teraz? Nič. Fakt? Nič, absolútne nič. Ja tak ty by si mohla ísť na paralympiádu v podstate. No, tak ale keď, a tam si vyhrala určite. Keď mi to ide tu, tak na čo? A my sa uvidíme pri ďalšom tréningu nejakého športu. Adios amigos fuckers.